Pekný deň, dámy a páni. Vítam vás na tlačovom vyhlásení predstaviteľov strany Smer sociálna demokracia. Dovolte mi privítať medzi nami aj prítomných pánov poslancov, pani poslankyňu za stranu Smer sociálna demokracia. A s tlačovým vyhlásením k ministrovi Mikulcovi vystupí predseda strany Robert Fico, ktorému odozdávam slovo. Páči sa. Ďakujem pekne. Vážené dámy a páni, každý, kto vníma slovenskú politiku, musí potvrdiť, že vo vládnej koalícii prevláda obrovské vnútorné pnutie. Pretože opäť pri hlasovaní o vyslovení nedôvery ministrovi vnútra sa jedna politická strana vládnej koalície vôbec nezúčastnila na hlasovaní. A celkový počet hlasov, ktoré v podstate ako keby zadostal pán Mikulec, je podstatne nižší, ako je potrebná nadpolovičná väčšina všetkých poslancov Národnej rady. Opozícia nedisponuje 76 hlasmi, preto môžeme v podstate konštatovať, keďže on nedostal ani tých svojich 76 zo svojich radov, že v podstate mu vládna koalícia ako samotná vyslovila nedôveru. Nás ale zaráža niečo iné. Nás zaráža, že už niekoľko mesiacov predkladáme na stôl dôkazy, ktoré doteraz nikto nevyvrátil. Predložili sme dôkazy, že bol prerušený policajný zásah voči najvýznamnejším udavačom a za týmto stál Mikulec. Predložili sme dôkazy, že v útoku na vyšetrovateľku týmu Oblúk pani Santusovú, ktorá viedla vyšetrovanie manipulácií s trestnými konaniami, bol priamo zaangažovaný aj minister vnútra Mikulec, pretože legálne odpočúvanie potvrdilo, že vyšetrovatelia dostávali od neho konkrétne pokyny. Vyšetrovatelia potvrdzovali, že minister sa zúčastňoval na rôznych poradách na úrade špeciálnej prokuratúry. Rovnako sme predložili dôkazy, že tento človek bez akejkoľvek hanby dokázal podpísať zmluvy so všelijakými čudnými firmami, keď sa zabezpečovalo riadenie utečeneckej krízy na hranici alebo keď sa zabezpečovalo stravovanie. No a vrcholom všetkého je, že vyšli na povrch informácie, že minister vnútra Mikulec priamo žiadal informácie zo živých spisov ešte od nebohého generála Lučanského. Ani jeden jediný dôkaz, o ktorých teraz hovorím, nebol vyvrátený predstaviteľmi vládnej koalície. Viete si predstaviť, dámy a páni, že minister vnútra, čo je možno druhá najvýznamnejšia funkcia vo vláde, je odvolávaný v Národnej rade opozíciou a nepostaví sa na jeho obranu jeden jediný poslanec vládnej koalície? To sa stalo včera. Ani jeden poslanec sa neprihlásil do rozpravy a neurobil nejaké stanovisko v mene či už vlastnej strany alebo vládnej koalície. A vrcholom hanby a všetkého je včerajšie vystúpenie predsedu vlády Slovenskej republiky pána Hegera, ktorý namiesto toho, aby poskytol argumenty, ktorými by vyvrátil vážne podozrenia z toho, že Mikulec pácha trestnú činnosť ako na bežiacom páse, tak sa znížil sa k spôsobu vyjadrovania jeho kolegu v parlamente Pročku, už aj Pročko vyzerá byť ako väčší génius ako predseda vlády Heger. A na to všetko dnes ste mali možnosť vidieť, že ministra vnútra prišli podporiť len ministri za OĽaNO do rokovacej sály a napriek tomu, že sa preukázalo, že to je v podstate zločinec, non plus ultra, tak mu ešte aj zatlieskali za to, že nebol odvolaný z funkcie ministra vnútra. My budeme pokračovať. Existujú ďalšie veci na Mikulca, tak sa pripravme na to, že bude ďalšia schôdza na odvolávanie Mikulca. Tie dôvody nadobúdajú obľudnosť už. To sú už obľudné veci, ktoré sa objavujú. My to momentálne spracovávame a v krátkom čase budeme svedkami ďalšej schôdze na odvolanie tohto človeka, ktorý tam nemá čo robiť. Nemôže na čele ministerstva vnútra stáť zločinec. Jednoducho nemôže. Tak ako na čele špeciálnej prokuratúry nemôže stáť zločinec. Ministrom financií nemôže byť zločinec. A môžem pokračovať a hovoriť o ďalších a ďalších predstaviteľoch tejto vládnej koalície. Druhá téma, ku ktorej sa veľmi krátko chcem vyjadriť, je téma
dnešného rokovania a predovšetkým téma vystúpenia pani poslankyne Zemanovej, ktorá vystúpila v mene poslaneckého klubu Sloboda a Solidarita, v podstate ako jediná poslankyňa, myslím, za vládnu koalíciu. Poslanecký klub strany Smer sociálna demokracia sa ostro ohradzuje proti klamstvám, ktoré vo svojom vystúpení šírila poslankyňa Zemanová, pretože otvorene informovala v mene poslaneckého klubu Sloboda a Solidarita, že v procedúre, ktorá teraz prebieha na Národnej rade, ide o poslaneckú imunitu a že ja sa odmietam dať vystaviť vyšetrovaniu orgánov činných trestnom konaní. To je klamstvo, na ktoré sa veľmi ťažko reaguje, pretože niektoré klamstvá sú také hlúpe a také primitívne, že v podstate ani nemáte silu a možnosti na to reagovať. Ide o tú istú pani Zemanovú, ktorá sa včera rehlila, keď sme hovorili o smrti generála Lučanského. Ide o tú istú poslankyňu Zemanovú, ktorá sa rehlila, keď som hovoril o smrti advokáta Krivočenka. Ide o tú istú poslankyňu Zemanovú, ktorá sa rehlila, keď som hovoril o tom, že Kajetana Kičuru nechceli pustiť na pohreb vlastného otca a že za 18 mesiacov videl trikrát svoju rodinu. Je to tá istá poslankyňa Zemanová, ktorá sa rehlila, keď som povedal, aké zdravotné problémy z dôvodu výkonu väzby a šikany napríklad mala a stále má bývalá štátna tajomnička na ministerstve spravodlivosti pani Jankovská. A tento istý človek dnes príde v tak vážnej veci, ako je vydanie poslanca Národnej rady Slovenskej republiky na väzobné stíhanie, či to je z hlúposti alebo zákernosti, ale ona je šialená, je trafená, ja to inak neviem povedať, úplne otvorene klame. A hovorí, že v podstate my sa chceme za každú cenu vyhnúť vyšetrovaniu podozrenia z trestného činu, za ktorého som obvinený. Ešte raz to celé mene celého poslaneckého klubu strany Smer sociálna demokracia vyhlasujem. My máme v tomto jasno. Nikto z nás sa nebude vyhýbať trestnému stíhaniu. Nikto z nás. Ani sa nemôže. Pretože nemáme žiadnu imunitu. Preto nechápem, prečo s takýmto klamstvom dnes prišla poslankyňa Zemanová na rokovanie Národnej rady Slovenskej republiky, ale dobre sami vidíte, o čo ide v tomto prípade, že to je pokus o úplnú likvidáciu opozície, zatvorenie úst opozícii. Vidíte, že títo ľudia nerozmýšľajú, ale rozhodnutie je na nich, ale bude to mať nedozierne dôsledky pre vývoj demokracie na Slovensku. My sa tešíme, ak sem príde dnes pár ľudí, ich pozdravíme pred Národnou radou, ale cítime veľkú podporu z regiónov, zo Slovenska. Ja rozumiem, že ľudia majú svoje povinnosti, ale minimálne môžeme povedať, že ľudia veľmi správne čítajú túto hru. Veľmi dobre vedia, o čo tu ide. Tu vôbec nejde o žiadnu spravodlivosť. Tu ide len a len o to, ako jedného za druhým. Najprv to bol Kotleba, teraz som to ja, možno to bude zajtra Uhrík, možno to bude pozajtra Pellegrini. Všetkých treba buď pozatvárať, alebo odstaviť, aby pri parlamentných voľbách, ktoré budú v nejakom termíne, v podstate neexistovala žiadna opozícia. Dámy a páni, toto sú fašistické metódy, ktoré nemajú obdobu v demokratickej spoločnosti. A my budeme na tieto fašistické metódy upozorňovať tak, ako to robíme od rána od 9. hodiny a budeme takto naďalej usilovne a tvrdo pracovať, ako nás vidíte. Nie len dnes, predčerom, ale ako nás vidíte v podstate od nástupu do opozičnej politiky. Toľko z mojej strany, dve vyhlásenia k aktuálnym veciam. Nech sa páči, dve, tri otázky a musíme ísť naspäť do plena. Dobrý deň, Adel Ghanom, televízia Markíza. Pán Fico, pristavím sa najprv pri Romanovi Mikulcovi. Sme rodina. Včera mal Boris Kollár veľké vyhlásenie o tom, že ho vyzval na to, aby odstúpil, avšak dnes to opäť vyriešili tak, že síce ho nepodporili, ale ani neprišli vám pomôcť ho odvolávať. Ako na to reagujete? Neviem, pomôžte mi, pán redaktor, lebo predpokladám, že si monitorujete veci. Ja si nepamätám celkom prípad, kedy by v Národnej rade pomohla vládna koalícia vo všeobecnosti odvolať opozícii ministra. Áno, kritizuje ho vo veľkom. Jasne, ale to chcem len povedať, že toto nie je metóda, ktorá by sa používala. Buď prinúti predseda vlády ministra, ktorý je nevhodný, aby odstúpil, alebo sa vytvorí vo vládnej koalícii taký tlak, že musí takémuto rozhodnutiu prísť. Preto
Ja rozumiem postoju strany SME Rodina, pretože uvedomujú si, že priamy útok na ministra Mikulca by znamenal pád vlády. A zase rozumiem SME Rodina, že nechcú kvôli Mikulcovi stratiť podiel na moci, ktorý tu je. Ale už len to, pán redaktor, že nie sú prítomní v parlamente, aby vyslovili podporu prakticky druhému najsilnejšiemu človeku vo vládnej koalícii, to je vyslovene obrovské nedôvery. Obrovské. Opravte ma, ak sa mýlim, vy ste navrhli, aby sa hlasovalo tajne o tom vydávaní na väzbu? To sa ešte len navrhne dnes. Aha, ale navrhnete to, ak áno, tak áno. Prečo? Je to výlučná personálna otázka. Dobre viete, že od roku 1989, keď sa štrngalo kľúčmi, tak jedným z najväčších výdobitkov pri rozhodovaní o personálnych otázkach, už o takýchto intimných nehovoriac, je, že by sa malo hlasovať tajne. Prečo by sa nemalo hlasovať tajne? Nedúfate, že vás teda podporí niekto z koalície a možno ten niekto by sa nechcel k tomu priznať? Pán redaktor, my dáme návrh na tajné hlasovanie. Čo s tým urobia, je ich vec, ale podľa rokovacieho poriadku Národnej rady máme právo na tento návrh, aby sme ho podali. A opäť, viete, aj z vašej otázky, pán redaktor, teraz sa smejem, až taký strach ide pre Boha, veď nech to nie je tajné hlasovanie, aby sa náhodou nestalo, že toho Fica predsa len nevydajú do tej väzby, už nebláznite. Nebláznite, fakt. Keď už hovoríte o tom, tak včera Igor Matovič spomenul, že on by bol za to a možno bude aj iniciovať proces, aby sa odstránil tento inštitút, keď je tam tá medzipoistka, že sa hlasuje o tom a že by to išlo rovno na súd. A teda moja otázka je, že čo si o tom myslíte a či si nemyslíte možno, že to je nejaká forma papalášizmu alebo ochrany poslancov v tom, že nie ste rovní v tomto s bežným občanom. Pán redaktor, nemám teraz čas, aby som vás poučoval, ale teraz by ste si zaslúžili takú učiteľskú facku za to, čo ste teraz povedali. Poslanci Národnej rady nemajú žiadnu imunitu, vy to dobre viete. Každý poslanec Národnej rady, ja to teraz dokončím, každý poslanec Národnej rady je rovný, pokiaľ ide o vyšetrovanie trestnej činnosti. Každý jeden poslanec môže byť obvinený. Pán poslanec, už sa to konečne, pán redaktor, už sa to konečne naučte. To, že je v Ústave Slovenskej republiky poistka, že v prípade žiadosti o väzobné stíhanie rozhoduje parlament, to nie je ochrana poslanca pred väzbou. To je ochrana výkonu poslaneckého mandátu, pretože účelom tohto kroku, ktorý urobil Lipšic po dohode s Matovičom, je moje zatvorenie, aby som nevykonával politickú činnosť. Takže naopak, ak v tejto situácii poslanci za vládnu koalíciu sa rozhodnú vydať poslanca, je pritom jasné, o čo tu ide, že ide len na zatvorenie úst, tak pôjde o porušenie ústavy Slovenskej republiky. A prosím, už mi necitujte tohto psychiatrického blázna. Viete, to je tiež zaujímavé, všetci to viete. Pravidelne navštevuje psychiatriu. Teraz to nehovorím ako, že urážam, ja hovorím fakty. A ja mám počúvať nejakého psychiatrického blázna, že on sa niekde vyspí, niečo povie a niečo urobí. Na včerajšom mandátovom výbore pán redaktor, prokurátor povedal takúto vec. Tým, že Robert Fico robí tlačové konferencie, podprahovo ovplyvňuje svedkov, dokonca aj takých, o ktorých ešte nevieme, že budú. Počujete ma, čo povedal? To znamená, klamú prokurátori, keď hovoria napríklad v prípade Roberta Kaliňáka, že ho tam potrebujú iba niekoľko týždňov. To, čo urobili Robertovi Kaliňákovi, je jedno veľké svinstvo, pretože veľmi dobre vieme, že po týchto ľuďoch, ako je Mako, Slobodník a ďalší, sa objaví ďalší zoznam nejakých svedkov a treba rátať s tým, že tá väzba môže byť mimoriadne, ale mimoriadne dlhá. Je to čistý politický revanš. A my sme urobili chybu, pán redaktor, že sme zrušili trestnoprávnu imunitu. Lebo tiež to nie je ochrana poslanca pred tým, že spáchal niekde nejaký trestný čin, ale to je ochrana jeho mandátu. Pretože dnes sme v opozícii vystavení svoj voli exekutívy. Prečo vám netrkne stále v hlave, že ako môže úrad špeciálnej prokuratúry vedený Lipšicom byť považovaný za nezávislý a nestranný úrad? To predsa takto nie je. Vieme, kto Lipšic je a čo sa tu deje. Ešte raz teda vám to zopakujem všetkým do kamier. Útok na opozíciu nemá nič spoločné s podozrením z trestnej činnosti. Účelom tohto útoku je zlikvidovať slovenskú opozíciu. Je tu jasný politický cieľ. A preto musí v takomto prípade Národná rada, alebo mala by, vysloviť ochranu mandátu poslanca. Nie Robertovi Ficovi. Mandátu poslanca. Ale mandát nezanikne, ak by ste boli. Pán redaktor, už by ste obrazne dostali druhú facku učiteľskú, ale nechajme to tak.
Proger TVS. Ak nie všetci, tak takmer všetci vaši poslanci sa prihlásili do rozpravy. Ako dlho očakávate, že bude rokovanie o tomto bude trvať a hráte o čas? Pán redaktor, nikto tu nehrá o čas, pre Boha. Tak dobre, tak to urobme tak, že nikto nevystúpi a však nech si s ním robia, čo chcú. Veď vy si neudomujete, že toto je jedno z prelomových rozhodnutí slovenskej demokracie. Takáto téma tu nikdy nebola za 30 rokov. Nikdy nebol opozičný líder, opakujem, predseda najsilnejšej parlamentnej opozičnej strany, čisto z politických dôvodov, že robím tlačové konferencie, alebo som robil, na ktorých som poukazoval na zločiny, ktoré páchal Matovič a ktoré páchal Kiska. Nikdy nebol takto predseda politickej opozičnej strany vystavený na takejto tortúre. Tak nám teda, a opäť to hovorím so všetkou slušnosťou, dovolte, aby sme si navzájom v poslaneckom klube vyjadrili úctu a podporu. A toto by sme urobili vo vzťahu každému jednému poslancovi, ktorý je v smere sociálna demokracia. Takto isto by sme všetci tu stáli, aby sme bojovali. A teraz vám poviem niečo, na čom trvám. Ja si myslím, že smer vyhrá voľby. A vidím aj vysokú pravdepodobnosť, že budeme opäť súčasťou vlády. Dávam verejný sľub, že nech je to hocaký poslanec Národnej rady. Nikdy nebudem súhlasiť s väzobným stíhaním takéhoto poslanca. A ja som to už povedal v niekoľkých situáciách, ktoré tu boli, pretože boli niektorí poslanci vyplašení aj z vládnej koalície v minulosti. Hovorím teraz o minulosti. Viete, že sa dotýka trestné stíhanie aj napríklad niektorých nominantov vládnej koalície. Boli telefonáty a pýtali sa nás na to, že keby náhodou. Ja odpovedám, nikdy nepoužívať trestné právo ako nástroj na riešenie politických sporov a politickej súťaže. Trestné právo je ultima ratio. To je konečný prostredok, keď všetko zlyhá. Preto ja opakujem za seba, ja v srdci revanš nenosím. Mňa len uráža hlúposť, sprostosť a zákernosť. A typickým príkladom hlúposti, sprostosti a zákernosti je napríklad pani poslankyňa Zemanová, pán poslanec Baránik a podobný. My sme šokovaní, veľmi správne to dnes povedal Ľuboš Blaha, keď povedal, že my sme si mysleli, že to je nejaký intelektuálny diktát, ale zdá sa, že ešte aj to Olano je intelektuálne silnejšie ako to, čo sedí za poslanecký klub SAS v parlamente. Ukázalo sa, že úrad inšpekčnej služby prešetruje ďalších 500 lustrácií nezákonných za vašej vlády. Ako sa to mohlo stať a či viete, ako sa s týmito informáciami naložilo? Nemám žiadne detaily, absolútne. Nemám čo na to povedať. Nikto sa ma na to nepýtal, nikdy som o tom nevedel. Neviem, čo teraz, čo sa pýtate. Keď nasleduje, tak je to v poriadku, vtedy nekričíte. Dobre, 33, ešte má posledná. Je to vlastne k tomu spôsobu voľby. Len ma zaujíma, že ako aj pri iných návrhoch zákonov je bežné, že opozícia sa snaží dohodnúť s poslancami alebo s celými klubmi a vyjednáva sa o návrhoch zákonov. Či aj v tomto prípade, v tejto vašej veci, ste už rokovali možno s inými poslaneckými klubmi? Ja nepôjdem za žiadnym poslaneckým klubom. Toto je pre mňa principiálna otázka demokracie. A o principiálnych otázkach demokracie sa nevyjednáva. Toto je vec demokracie. Nehľadáte podporu pre seba aj koalície? Ja som za žiadnymi poslancami vládnej koalície v tomto duchu nebol. Dobrý deň, ja len na Marko toho, čo ste povedali, že bola chyba možnosť zrušiť tú trestnoprávnu imunitu. Znamená to, že v prípade, ak by ste sa dostali k moci, budete sa na to zameriavať? Pani rektorka, určite to nie je priorita. Pozrite sa, tých vecí je pomerne veľa, čo sa porušili a sa porušiť možno nemuselo. Dôležité je pripomenúť, že opätovné zavedenie trestnoprávnej imunity by vyžadovalo mať k dispozícii ústavnú väčšinu. A ja nie som a nikdy som nebol nadšenec z toho, aby vládna koalícia mala k dispozícii ústavnú väčšinu, preto vás to láka robiť blbosti. Všimnite si, čo všetko títo napáchali. Najlepšie je, keď vládna koalícia má pohodlnú väčšinu, okolo 82, 83, 84 hlasov. Ako náhle máte ústavnú väčšinu, robíte psie kusy. Ústavnú väčšinu treba dosahovať v dohodách. Aj s tou menšinou. Vtedy sú tie rozhodnutia stabilné a dobré, ak sa dohodnete, že to má takto vyzerať. Prečo vydržala ústava Slovenskej republiky 30 rokov? Napriek tomu, že bola veľakrát novelizovaná, no lebo došlo k dohode v roku 1992 1. septembra a aj značná časť opozície vtedy zahlasovala za prijatie Slovenskej ústavy. Mňa mrzí aj to, dámy a páni, že máme 30. rok vyhlásenia deklarácie zvrchovanosti, 30. rok prijatia ústavy. 1. január bude 30 rokov vzniku Slovenskej republiky
A my sme teda vynikajúco osolili ten 30. rok, pretože takýto útok na demokraciu významne bude meniť pomery na slovenskej politickej scéne. Viete, že naše odhady sa pomerne často naplňajú. Ešte ak môžem, dnes je teda hospodársky výbor mimoriadne tam zasadne. Vy prosím s vám, vašho poslanca tam budete dávať nejaké návrhy. Včera napríklad Richard Sulík rozmýšľal nad tým, že či by nemohla byť nulová sadzba DPH na plyn. Či tam budete konkrétne dávať vy nejaké návrhy? Pani redaktorka, predsa nemôže takto fungovať svet, že minister rozmýšľa, že čo by urobil, ale niečo povie a niečo nepovie. Nech príde vláda Slovenskej republiky do parlamentu a nech povie, čo s tým pre Boha ide urobiť. Aj toto je jedna z tém, ktorú opäť budeme otvárať možno fórum mimoriadnej schôdze Národnej rady, pretože hlúpa zahraničná politika tejto vlády a pani prezidentky dostane túto krajinu do veľkého ekonomického nešťastia. Prepášte, ešte si neodpustím osobnú poznámku. To, čo predviedla pani Čaputová v tom ruskom jazyku, viete, o čom teraz hovorím? To je lacné americké divadlo. Už jej chýbali iba šaty z americkej zástavy. A bude to tiež predmetom nášho tvrdého komentára, pretože takto sa zapredať americkým záujmom v tomto vojnovom konflikte, to už je úplne zrejme. To, čo urobila pani prezidentka, nás musí viesť k tomu, pani redaktorka, že my musíme začať mimoriadne intenzívne hovoriť o kandidátovi na prezidenta a musíme postaviť protiváhu tejto americkej agentke. Musíme nájsť človeka, ktorý bude hájiť slovenské záujmy. Človeka, ktorý síce bude rešpektovať členstvo v Európskej únii a NATO, ale človeka, ktorý bude robiť svetovú politiku na všetky štyri strany, nie iba smerom na západ. Musíme, toto je naša veľká povinnosť, nájsť súpera, ktorého postavíme prezidentke Čaputovej, a Slovensko sa bude môcť rozhodnúť, či chce suverénneho prezidenta, rozumného, alebo americkú bábku, lebo ona je americká bábka. Opakujem to, čo predvedla v tej ruštine. To je strašné. To je jednoducho strašné. Dobrý, a pán predseda, ak hovoríte teda o ohrození demokracie, ja sa predsa len vrátim, ako potom hodnotíte fakt, ako by ste pomenovali to, ak boli nelegálne sledovaní vaši politickí oponenti za vašej vlády, lustrovaní novinári, ich rodiny, príslušníci na základe lustrácií týchto bol spáchaný zločin vraždy. Pani redaktorka, vôbec teraz netuším, ja nemám žiadne informácie. Čiže za vašej ja vám môžem povedať na vlastnej koži, čo to je byť monitorovaný a sledovaný 6 mesiacov. Takže prosím, túto otázku mne neklate. Ja odmietam všetky nezákonné postupy, ktoré sa robili. Ak niekto porušil zákon, nech za to nesie zodpovednosť. Ale... Čiže ako predseda vlády ste o tom nemali vedomosť, ani váš minister vnútra? No tak samozrejme, ešte ma obvinite, že som to celé dokonca riadil. Pýtam sa vás, Netušil som, nie? No však, neveríte vám. No hovoríte, používate v tomto prípade ohrozenie demokracie, toto bolo podľa vás v poriadku, ak stovky osob a politických oponentov. Ale nebolo nič v poriadku, keď opakujem, že ak niekto porušil zákon, nech je stíhaný. Ako to mám inak povedať? Vidím, že máte zase dobrú tému. Nemám, len sa pýtam. No. No to teda, my by sme privítali rovnaký meter. To by nám veľmi pomohlo. Ďakujeme pekne.